Zdravím všetkých mobilmasterov. Rozhodol som sa, že aj ja prispiem svojou maličkosťou k väčšej informovanosti a blaženosti používateľov operačného systému Android a tí, ktorí radi používajú Google Maps, by mali teraz bystriť, lebo si ukážeme, ako používať Google mapové podklady offline. Ak neviete, čo to znamená offline, tak nezúfajte. Offline znamená, že máte jednoducho vypnuté dáta a keď ste napríklad na dovolenke, tak sa vám jednoducho môže zísť použitie tohto nasledujúceho videonávodu. Takže teraz sme si ako príklad vybrali Viedeň, pretože Viedeň máme všetci radi, do Viedne chodíme radi nakupovať a ubytujeme sa teda vo Viedni v nejakom hoteli. Napríklad na Muzeumskvartír určite nájdeme nejaký hotel, tam sa ubytujeme, zapneme Wi-Fi a čo teraz? Chceme ísť von, ale nemáme žiadne dáta. Vo Viedni sa stratíme, pretože sme tu len chvíľku. Takže keďže sme v hoteli, máme zapnuté dáta, alebo respektíve sme pripojení k nejakej Wi-Fi sieti, tak si klikneme na vyhľadávacie políčko Google, napíšeme, že OK Maps, potvrdíme a čo nám Google aplikácia ponúkla? Google Maps nám ponúklo, chcete uložiť túto mapu? Posunte a upravte priblíženie, takže priblíženie, to znamená, že si to môžeme vyzoomovať alebo si to môžeme zmenšiť a upraviť si teda polohu. Keď vieme, že sa budeme povedzme prechádzať po meste, tak si dáme túto centrum mesta a dáme si mapu uložiť. Pomenujeme si to povedzme, že Viedeň a dáme uložiť. Mapa je uložená. Čiže tým pádom si kľudne môžeme vypnúť dáta a môžeme sa ísť krásne špacírovať po vonku. To je na dnes všetko, som rád, že som vám mohol pomôcť príjemniť si letné dovolenky a že sa už nikdy nestratíte. Ja som Boris a toto je Mobilmaster. Čaute.